Prečo ste sa rozhodli podnikať? V roku 2001 sme spoločne s mojím otcom založili EZO SK SRO, firmu, ktorá nadviazala na tradíciu značky Mandala a EZO, ktoré vznikli v 1990 a 1992 roku. A teda tradícia značky má 25 rokov. V 2001 som sa spoločne s otcom teda rozhodol ísť do spoločnosti s ručením obmedzeným a tým pádom nastúpiť do rodinného biznisu. S akými problémami ste sa stretli pri podnikaní a zároveň čo by uľahčilo vaše podnikanie? Za tie roky podnikania tam bolo viacero bežných problémov, ako majú viaceré firmy na našom trhu. Či už sú to problémy personálne, alebo sú to problémy alebo nejaké vyjednávanie s úradmi, dohodovanie sa, čo sa týka zmeny legislatívy. Najväčší problém, ale aký pociťujeme, sa týka našich zákazníkov. V princípe máme dvojstupňového zákazníka. Prvý stupeň alebo prvá úroveň je nákupca v obchodnom reťazci, s ktorým spolupracujeme, a druhá úroveň je náš konečný zákazník. Konečný zákazník bol do dnešného dňa vždy viac menej spokojný, nemáme žiadnu reklamáciu, žiadne sťažnosti. Čo sa týka prvostupňového zákazníka, za tie roky sme si zažili viacero rôznych situácií. A povedzme, že odpoveď na druhú časť tejto otázky by bola, a viac by nám pomohlo, keby prvostupňový zákazník, teda spolupráca s obchodnými reťazcami a ich nákupcami, minimálne v prípade slovenských obchodných sietí, by bola lepšia. Nesťažujeme sa, dnes máme dobré vzťahy, ale vieme si predstaviť, že by sa na slovenskom trhu predávalo viac slovenských produktov, ktorých sme zástupcom ako výrobcovia. Aké sú vaše podnikateľské ambície, vízie? Naše ambície a vízie sú hlavne tešiť sa zo značky EZO. Ako som už povedal, má tradíciu, je tu 25 rokov, spája sa s našou rodinou, spája sa s mnohými zákazníkmi na Slovensku, ktorí minimálne zareagujú, že voľnú kúpelovú soľ EZO z Prešova už niekedy použili, mali, a ktorí si uvedomia, že ju dostali ako vianočný darček, vianočný balíček EZO, ktorý sme predali 10 000 na Slovensku, v Čechách. Robí nám strašnú radosť, keď nájdeme produkty naše, ktoré sme vyvíjali, vymýšľali, vyrábali niekde na pultoch obchodných domoch v Amsterdame alebo v Dubaji. A naše ambície teda sú udržať tento brand a udržať rodinný biznis čo najdlhšie.